Predstav si, že každé ráno, keď otvoríš oči, máš v rukách zbraň, ktorá rozhodne o tom, či tvoj deň bude dobrý, zlý alebo úplne premárnený. Nie, nehovorím o káve ani o mobile. Hovorím o tvojich ranných návykoch. Väčšina ľudí ich podceňuje. Väčšina ľudí vstáva unavená, bez energie, v strese a potom sa čuduje, prečo ich život nikam nesmeruje. Ale existuje 10 jednoduchých ranných návykov, ktoré môžu doslova zmeniť tvoj život. Ak ich začneš robiť, tvoj deň sa zmení. A ak ich budeš robiť každý deň, zmení sa celý tvoj život. Ale pozor, najdôležitejší je návyk číslo 10. Preto ti odporúčam zostať až do konca. Práve ten 10. bod je totiž niečo, čo väčšina ľudí nikdy nepochopí. A práve preto sa nevedia posunúť. 10 ranných návykov, ktoré ti zmenia život. Návyk číslo 1. Nájdite svoj zmysel života. Každé ráno máš na výber. Zobudiť sa bezcielne alebo s jasným dôvodom, prečo vôbec vstávaš z postele. Stoici ako Marcus Aurelius verili, že šťastie nášho života závisí od kvality našich myšlienok. A ty môžeš tieto myšlienky smerovať každé ráno tým, že sa zamyslíš. Prečo tu som? Čo chcem dnes urobiť, aby mal môj život zmysel? Zober si papier, pero a odpoveď si. Čo ma baví? V čom som dobrý? Čo svet potrebuje? Za čo ma môžu zaplatiť? Toto nie je teória. Toto je návod na život. Návyk číslo 2. Priprav sa večer. Dobré ráno nezačína ráno. Začína večer predtým. Ak večer scrolluješ TikTok, Netflix a zaspávaš s telefónom v ruke, ráno sa zobudíš vyčerpaný, podráždený a bez energie. Urob jednoduchú vec. Vyhrať si večer čas na pokoj, knihu, krátku prechádzku, plánovanie ďalšieho dňa. Tvoje ráno sa ti poďakuje. Návyk číslo 3. Začni deň bez mobilu. Viem, je to ťažké. Ale ak tvoja prvá myšlienka ráno patrí Instagramu alebo správam, tvoj deň už ovládajú druhí ľudia, nie ty. Prvých 30 minút po prebudení nech je len tvoje. Na tiché rozmýšľanie, journaling, dýchanie, meditáciu. Je to čas, kedy nastavíš tón celého dňa. Návyk číslo 4. Vstávaj každý deň v rovnaký čas. Disciplína začína budíkom. Keď sa každé ráno zobudíš v rovnaký čas, vytváraš si vnútornú silu, konzistentnosť a kontrolu nad vlastným životom. Znie to nudne? Možno. Ale je to kľúč k tomu, aby si sa prestal cítiť ako pasažier a stal sa vodičom svojho života. Návyk číslo 5. Buď k sebe láskavý, keď zlyháš. Každý z nás občas stlačí odložiť budík. Každý vynechá meditáciu, tréning, rannú rutinu. A to je v poriadku. Rozdiel medzi ľuďmi, ktorí rastú, a tými, ktorí stagnujú, je v tom, že tí prví sa po zlyhaní vrátia na cestu. Nezvoň na seba, keď zlyháš. Len pokračuj. Návyk číslo 6. Malé ranné disciplíny. V živote nie sú dôležité veľké gestá. Sú dôležité maličkosti. Ustel si posteľ. Uprav si pracovný priestor. Choď na krátku prechádzku. Tieto malé víťazstvá vytvárajú reťaz, ktorá ťa každý deň ťahá vyššie. Návyk číslo 7. Maj zodpovedného parťáka. Zdieľaj svoje ciele s niekým. Povedz partnerovi, kamarátovi, kolegovi, že chceš každý deň vstávať v rovnaký čas, že chceš začať deň meditáciou, že chceš niečo zmeniť. Keď to niekomu povieš, nebudeš chcieť sklamať ani seba, ani jeho. Návyk číslo 8. Memento mori. Pamätaj na smrť. Znie to tvrdo,
Ale keď si ráno pripomenieš, že tento deň nemusí byť samozrejmosť, všetko dostáva nový rozmer. Nebudeš odkladať svoje sny, nebudeš sa hádať o hlúposti. Budeš žiť vedome. Návyk číslo 9. Príjmaj nepohodlie. Ranná studená sprcha. Vstať hneď, keď zazvoní budík. Vybehnúť von, aj keď prší. Malé nepohodlie ťa posilní. Keď si každé ráno dokážeš sám sebe povedať, dám to aj tak, životné problémy ťa len tak nezlomia. Návyk číslo 10. Vďačnosť. A teraz ten najdôležitejší návyk, o ktorom som hovoril na začiatku. Každé ráno si nájdi 30 sekúnd na to, aby si uvedomil, za čo si vďačný. Zdravie. Rodina. Strechu nad hlavou. Príležitosť na nový deň. Je dokázané, že ľudia, ktorí denne precítia vďačnosť, majú nižší stres, vyššiu spokojnosť a žijú šťastnejšie. Ak si toto video dopozeral až sem, patríš medzi tých pár ľudí, ktorí naozaj chcú niečo zmeniť. Tieto návyky nie sú zázračné. Ale ak ich začneš robiť každý deň, o pár mesiacov nebudeš veriť, ako veľmi sa zmenil tvoj život. Do komentárov mi napíš, ktorý z týchto návykov chceš zaradiť do svojho života ako prvý. A ak chceš viac takýchto praktických rád a filozofie, ktorá ti môže zmeniť život, nezabudni dať odber.